Pred chvíľou som prišiel do Hluhovca ochutnať virálne ovocie. To je úplne mäkkočka tá čokoláda. Jemné, čerstvé, chutné. To treba jesť rukami. Skúsim tento lieskový orech. Mi hovoril, že to je niečo ako pralinka vnútri. Dobre chutilo, pena, výborná, a oriešky vnútri. Kaponka vnútri, geniálna. Úplne cítiť, že je leskovce. Tak taký domáci zákusok. Sú obidva dobré, ale tento mi chutí viac. Ešte aj to linecké potom je geniálne. Preto som prekvapený. Fakt veľmi dobre chutila. Je to pecka.